Čo potrebuješ na ušitie svojich barefoot topánok? Možno ťa to prekvapí, ale na ušitie jednoduchých kožených topánok ti stačí pár ručných nástrojov, kúsok kože a nejaký ďalší materiál. Ja ti to tu teraz všetko dopodrobná ukážem. Čo sa týka materiálu, tak potrebuješ kus kože veľkosti približne 30-35 cm2 a k tomu ešte kožené pásy, dva kožené pásy, široké 3 mm, dlhé približne 70 cm, záleží podľa veľkosti tvojich nôh. To si spočítaš v lekcii na tvorbu strihu. A akú kožu potrebuješ? Ja používam nevalchovanú chovedziu kožu, prírodne činenú, hrúbky približne 2 mm, je tam nejaké rozmedzie samozrejme 1,8 až 2,2 mm, to je absolútne vyhovujúce. Napríklad koža hrubá 3 mm už nie je vhodná ani na tie kožené pásy. Ja používam na pásy aj na tieto pánky úplne rovnakú kožu, to znamená nevalchovaná, prírodne činená hovedzia koža, hrúbky približne 2 mm. Je ešte možné, že na jazykový a pätný diel môžeš použiť aj valchovanú kožu. Tá je mechanicky mäkčená, je trošičku mäkšia, lepšie sa prispôsobí tvojim nohám, ale zas nedrží úplne ten tvar, takže záleží. Pokiaľ naozaj chceš mať topánky ako papučky, tak na jazykový a pätný diel môžeš použiť aj valchovanú hovädziu kožu. Pokiaľ budeš šiť topánky s podšívkou, tak potrebuješ aj podšívku. Ja tuto mám pripravenú podšívkovú kožu, približne hrúbky 1 mm, áno, 1 mm, môže to byť 0,7, 0,8, ale je to približne 1 mm, hrubšiu neodporúčam. A tu sa samozrejme s tým, ako môžeš hrať, môžeš použiť bravčovú kožu, môžeš použiť telaciu kožu, ale vždycky by to mala byť koža, ktorá je vhodná pre ten kontakt s tou nohou. Takže mala by to byť naozaj nejaká kvalitná podšívková koža. Čo určite potrebuješ je materiál na podošvu. Vlastne ja mám k dispozícii väčšie platne na podošvy, z ktorých ja si vlastne vystrihnem, vyrežiem presne tie rozmery, ktoré potrebujem. Takže napríklad aj keď objednáš na našom e-shope, tak dostaneš takýto výrez. Tam si potom podľa strihu obkreslíš tie svoje nožičky a budeš lepiť. Čo určite potrebuješ je niť. V tomto prípade ja preferujem polyesterovú voskovanú niť. Určite samozrejme sú aj nejaké prírodné materiály, janové nite, ale mne sa táto osvedčila ako, že je najtrvanlivejšia a najlepšie sa s ňou pracuje. A samozrejme nechceš, aby sa ti na tvojich topánkach tá niť nejak rýchle roztrhala. Takže ak chceš mať tú istotu, tak odporúčam voskovanú polyesterovú niť. Hrúbka približne 0,8 mm je ideál. Dá sa použiť aj 1 mm, ale už to potom ide horšie cez tie dierky, ktoré robíme práve veľké 1 mm. Dá sa to ušiť, ale je to trošičku náročnejšie. Tak, ďalej môžeš a nemusíš použiť gumový rámik. Ten sa vlastne akoby lepí takto akoby na spodok tej topánky a kolom dokola celej topánky a je to vlastne, chránite tú topánku proti okopávaniu, proti vlhkosti, takže samozrejme treba na nejakú jesennú zimnú obuv sa hodí, ale nie je to niečo, čo je úplne nutné na tie topánky použiť. Takisto môžeš využiť rôzne typy stielok, buď takúto akoby stielku letnejšiu, rozhodne nedoporúčam, keď už si šiješ barefoot topánky, tak tam dávať nejaké tvarované stielky. Skrátka môžeš použiť napríklad tento materiál Contipor, ktorý je mäkký a priedušný, alebo na zimu mám takúto merino stielku s latexom a so striebrom, ktorá naozaj krásne nožičky zahreje a je antibakteriálna. Pokiaľ potrebuješ trošičku mäkšie topánky, tak ešte vlastne medzi kožený spodný diel a podošvu môžeš vlepiť materiál, ktorý ti trošku vymekčí do šľap. Existuje ich viac druhov, napríklad poretén, alebo toto je korkoporetén, alebo aj samotný korok sa tam dá akoby nalepiť medzi tú podošvu a ten kožený diel a budeš mať potom trošičku
mäkšie pohodlie v tých svojich topánkach. Na voskovanie kože môžeš použiť buď trebárs tekutý včelí vosk tohto typu. Tento balzám aj konzervuje vlastne farbu, takže keď si kožu farbíš sama, tak vlastne je dobré tú farbu zakonzervovať a potom trebárs ako impregnácia proti vlhkosti už je vhodný aj tuhý balzám na kožu. Samozrejme, ty môžeš použiť aj farbenú kožu podobných kvalít, takže kľudne nejakú hovädziu hladenicu 2 mm hrubú farbenú a v tom prípade teda vlastne už nepotrebuješ farbu, ale máš ju nafarbenú a preskočíš aj jeden krok postupu. Farby používam liehové domasťujúce, existujú ako rôznych značiek, rôznych farieb, takže je tam naozaj skutočne veľký výber. Okrem liehových domasťujúcich určite môžeš použiť aj farby na bázi vody, alebo dokonca aj akrylové farby. Tie sú krycie, ale pracuje sa s nimi trošičku inak, to si ešte ukážeme. Ale ja mám najradšej tieto liehové domasťujúce a takisto môžeš si vyskúšať rôzne značky, vyberieš si, ktorá ti bude vyhovovať. Určite potrebuješ lepidlo, rozhodne obuvnícke lepidlo, ktoré je práve vhodné ako na kožu, tak vlastne aj na plast, na tú podošvu. Takže nie treba len pomocné lepidlo vhodné na kožu na bázi kaučuku, to by ti nestačilo. Buď ti odporúčam buď Vukolep, alebo Rénia, alebo ako ďalšie značky, ktoré naozaj sú vhodné aj na nalepenie tej podošvy k tej koži. Takže, čo sa týka materiálu, tak toto je vlastne akoby ten nutný základ, ktorý potrebuješ mať. Potom sú tu samozrejme nejaké ešte pomocné záležitosti, ktoré môžeš mať, ale pravdepodobne sa bez nich obídeš. Pokiaľ trebárs máš doma väčší objem lepidla, tak je určite dobré mať k nemu aj adekvátne riedidlo, aby si v prípade potreby, skrátka to lepidlo, keď sa zahustí, vyprchá z neho vlastne čas, tak aby si ho mohla nariediť na požadovanú konzistenciu. Na farbenie potom teda používam rukavice, tá farba sice nie je nejak jakoby extrémne toxická, nejak mi nič s rukami nerobí, ale trošku mi ich ofarbí, takže ak potom nechceš ísť do práce so zafarbenými prstami, tak je dobré mať aj rukavice. Na farbu je vhodná nejaká nádobka, akákoľvek, a až teda zabudla som ešte povedať šnúrky. Tých šnúrok je niekoľko typov, ktoré môžeš použiť. Skrátka, buď si kúpiš aj hotové šnúrky, alebo si vyrobíš. Ja používam rada takúto koženú gulatú šnúrku, má priemer 3 mm a ešte si ju môžem aj zafarbiť. Takže keď si kúpim prírodnú a nie farbenú, tak ju len ponorím do tej liehovej domasťujúcej farby, nechám ju usušiť, prevoskujem a vlastne môžem ju mať takej farby, akú chcem. Alebo potom používam tieto háčkovacie vlastne šňúrky, kde si aplikujem koncovky a mám vlastne takúto parádnu, peknú bavlnenú šňúrku. Do dierok na koži je možné vložiť aj vlastne takéto akoby priechodky, takéto akoby, aby tá šňúrka vypadala, skrátka, aby to vypadalo profesionálnejšie, ale toto vôbec nie je nutné, tá koža sa nejak obzvlášť nenaťahuje vlastne ani keď ich nepoužiješ, ale záleží na tebe. Tak, snad sme prebrali ten základný materiál a teraz sa poďme pozrieť ešte na to náradie. V prvom rade potrebuješ kancelárske potreby. Papier, pravítko, ceruzku, alebo ja som si teraz obľúbila gumovateľné pero, takže keď tam tu nejakú čiarku urobím zle, tak ju môžem vygumovať, ale dobre na to vidím. Takže ako to je taká akoby klasika. Na kožu môžeš malovať buď ceruzkou, ideálne mäkšou, alebo popisovačom na kožu, ktorý ale potom akoby nezmažeš, keď sa pomýliš až tak ľahko, ale zmaže sa teplom. To znamená, že treba s fénom, zahriatím by sa vlastne mal zmazať. Existujú aj farebné varianty. Na zmeranie nôh odporúčam krajčírsky meter, ale keď nemáš, tak si vezmeš kus šňúrky a priložíš potom k pravítku a zistíš vlastne ten rozmer aj týmto spôsobom. Na tvorbu strihu, na značenie dierok nástroj roztečník, to znamená nástroj s 2 hrotmi, kde v tomto prípade je rozteč 6 mm, pre väčšie veľkosti môžeš použiť 7 mm a pre detské 5 mm.
Určite sú skvelé kvalitné nožnice na kožu, ktorými potom si kožené diely nastriháš, ale pokiaľ je ti milšie rezanie kože nožom, tak je to samozrejme tiež možné. Musíš mať kvalitný, ostrý nožík, môže byť aj takto zalamovací nožík s uhlom 30 stupňov a k tomu potom teda potrebuješ aj nejakú rezaciu podložku, takže určite je možná aj táto varianta. Na dierovanie používame na značenie dierok úplne obyčajné jednoduché šidlo a potom na následné dierovanie priebojník, priemer dierky je 1 mm a k tomu gumové kladivo. Potreba je na to nejakú mäkšiu podložku, v tomto prípade ako dosku. Rozhodne, pokiaľ máš rezaciu podložku, tak na nej nedieruj, pretože potom nebudeš mať hlboké diery, bude sa ti na nej zle rezať, ale obyčajný ako nejaká drevená stará doska, ako vidíš OSBčko, kus dreva, skrátka na toto je vhodnejšia trošičku mäkšia doska, nie nejaká úplne tá tvrdá, plastová, nylonová. Čo je dôležité je, tak určite používaj na papier iné nožnice než na kožu. No, pretože keby si nožnicami na kožu budeš strihať papier, tak sa ti môžu trošku stupiť a je to škoda. Takže na papier odporúčam úplne nejaké obyčajné nožnice na papier. Na farbenie a lepenie štetce, takže minimálne 2 štetce, jeden na farbenie, jeden na lepenie. A na šitie samozrejme tupá sedlárska ihla. My si tie dierky robíme vopred, určite by sme ich do 2 mm kože skrátka neprervávali ručne, takže máme dierky hotové napred a potom už do tých dierok sa ľahko šije tupou sedlárskou ihlou. A na dierky na šňúrky, tam máš možnosť, buď keď máš nejakú sadu na dierky na opasok, tak si vezmeš 4 mm dierovač a môžeš to urobiť skrátka kladivom a 4 mm dierovačom, alebo pokiaľ vlastníš dierovacie kliešte, tak to skrátka urobíš nimi. Čo sa hodí, sú určite kliešte. Tie sa veľmi hodia pri šití. Väčšinou stačí akoby ťahať ihlu rukou, ale trebárs keď prešívaš v niektorých momentoch 2 vrstvy kože, tak sa niekedy skrátka tie kliešte hodia, sú praktické, ale väčšinou teda asi nájdeš takéto kliešte v každej domácnosti. Potom sa hodí zapaľovač na ukončenie nite, na vlastne zatavenie končekov nite, aby sa vlastne ďalej akoby nepárala, ale pokiaľ nemáš zapaľovač, tak môžeš tam kvapnúť kvapôčku aj akéhokoľvek sekundového lepidla, čo máš doma. Veľmi praktická je takáto škrabka na kožu, ktorou ja vlastne stenšujem tieto kožené pásy v mieste, kde budú podlepené pod spodný diel, ale úplne v pohode si poradíš aj nožíkom alebo šmirglom. Stačí to, len ono v podstate to nie je ani potreba stenšovať, ale stačí to zdrsniť šmirglom, takže úplne v pohode si poradíš vlastne aj s obyčajným šmirglom. A skvelá je maliarská papierová páska, ktorou si môžeš potom tie strihy napríklad prilepiť ku koži, aby sa ti tam nehýbali pri obkreslovaní, alebo dokonca, ak sa pomýliš pri tvorbe strihu a potrebuješ len trošičku zmeniť tvár, tak môžeš použiť kúsky tej pásky, ktorými si ten okraj strihu oblepíš a dokreslíš si tam, čo je potreba, nemusíš ho prekreslovať celý znova. Takže pokiaľ si režeš doma ešte teda kožené pásy a môžeš to urobiť buď aj týmto kvalitným ostrým zalamovacím nožom, ak s ním vieš dobre narábať, ale trošičku jednoduchšie je to rezacím kolieskom. Ale to už sú všetko veci, ktoré naozaj na ten začiatok nutne nepotrebuješ a sú to také ako doplnkové nástroje, pokiaľ ťa to ako chytí a budeš ciečiť ďalej, tak je možné, že treba po nich časom zatúžiš. Tak ešte ti chcem ukázať takýto trik, pokiaľ budeš používať brúsny papier na zdrsnenie nejakých plôch, ktoré sa budú lepiť k sebe, napríklad koženého rámika, tak vlastne je ideálne, keď si ten brúsny papier takto natiahneš vlastne na takýto akoby tvrdší kváder. Keď máš sponkovačku, tak si to ako zachytíš takto sponkami a bude sa ti s tým pracovať oveľa lepšie, ako keď ho budeš držať v ruke a bude ti to ako drásať prsty. Takže len taký ako drobný tip.